Margon from Slovenia in Group B and Bojan Kiro in Group A. Hi, Bojanski. Hi, Trick. Hi. So as I was mentioning, the qualifying of women, the first part of the day of the European Cup Super. was successful for 24 climbers. The 24th with 74.3 points was Janka Janecka, and the first one was Jakuba Rauter, the second Martina Buršíková, and so on and so on. So the 24 is there. They needed at least 74 points to make it. We'll see what happens with the men's qualifying, where we already are in the 24th position with the second part, where the standings will be more and more clear as the time will go on and on. So literally every detail and every second and every part of the point counts. As we see, the climbers took it seriously, and this seems to be a pretty successful effort. Tak a veľký potlesk pre Timo Osiga. Congratulations, Timo Osig, and also to Bojan Kiro and boulder number 1 and 2 respectively. Tower, and it's at 7 o'clock. Great time to have few more tops. V tejto skupine naozaj je potenciál na topy. Timo Osig má niekoľko z predchádzajúcej skupiny aj z prvého bouldera v skupine A. Bojan Kiro takisto už má za pásom jeden top na predchádzajúcom boulderi. Spomínal si Tomáš, že vzadu, v zákulisí je taká rozhohrievacia stena. To je asi 15 súčasť takýchto súťaží a pohárov. To je len taká základná stena, aby sa človek tak trošku ako rozohrial, rozchytal, alebo už aj tam je to také náročnejšie, že to pomôže aj pri týchto náročných chytoch, ktoré tu vidíme. Áno, vzadu sa nachádza stena, ktorá je viac menej dosť ťažko nahodená, by som povedal. To znamená, že sa tam vedia naozaj kvalitne rozliesť pretekári, aj keď je vďaka priestorom trošku stiesnená, takže keď je tam viacej pretekárov naraz, tak niekedy je problém sa tam poobchádzať. Ale čo sa týka chytov, tak naozaj veľmi kvalitne vybavená, takže chyty, ktoré sa použili tu na týchto kvalifikačných semifinálových a finálových kolách, tak sú aj na scéne rozohrievačke. So there's also a warm-up wall in the backstage, of course, as it is the standard. And I was asking you, talking about very a difficult one, and Tomáš is saying, yeah, it's very difficult. A otázočka, že vlastne keď sa tam chce rozohriať lezec pretekár, tak je to dobré urobiť ešte nejako dostatočne pred tým výkonom na stene veľkej, alebo sú práve že v takom móde, že sa zahrajú a idú priamo na veľkú stenu? Každý pretekár to má trošku iné, každý má nejaký iný zahrievací rituál, niekto trávi viacej času na stene, niekto mimo nej. Väčšina pretekárov má naozaj ten zahrievací rituál pomerne dlhý, že 1,5 až 2,5 hodiny, takže naozaj to chvíľku trvá, kým sa človek dostane do tej, nazvime to, že peak performance teploty. Takže áno, niekto trávi naozaj veľa času na stene, tesne predtým, ako ide liesť, a niekto práve skôr si nechá čas dlhšie predtým, ako nalezie, a potom medituje predtým, ako sa dostane na stenu. So we'll see how this all ends. It's basically coming to the last 15 or 20 minutes that we have ahead of us. Máme teda 15 až 20 minút pred sebou približne, keď to tak odhadneme od očka. No a
Ešte všetko sa to stále môže zamiešať, minimálne tie nižšie pozície od tohoto 20. miesta vôbec nie sú ešte isté. He can all get shaken up, and the positions around the 20th place are not really for certain. And as Takže we teraz see, to ide trošku zamiešať práve Matej Margon, ktorý flashoval voger číslo 2. So Matej Margon is going to mix up the scoreboard a bit because he flashed voter number 2. So nothing is decided yet. We have to wait until the last competitor to see the finalists of the semi-finalists. ale čo isté zatiaľ, tak stále líder ostáva z Francúzska, so what is for certain now with almost a perfect score, takže takmer naozaj s perfektným skóre 124,8 bodu, 124.8 points, which is almost 125, is Adrien Lemar from France, takže z Francúzska Adrien Lemar, ktorý sa blíži perfektnému zápisu. Ale v tesnom závese má ďalší pretekárov, to sa však už zrejme veľmi nezmení, že Adrian ostane na tej prvej pozícii. Avšak Tomasov, asi prvá pozícia v tomto bode ti neuľahčuje život v tom semifinále, alebo práve možno, že áno, že v niečom uľahčí. No, je to vždy taká matematika, že postupovať z prvého miesta do semifinále znamená, že človek ide úplne posledný a v zásade je to najväčší psychický tlak tým pádom, pretože sedíš v tej izolácii, pretože už to není ako v tom kvalifikačnom kole, že môže sa závodník pokojne pohybovať kdekoľvek a môže sa pozerať na superov ako lezu. V semifinále už naozaj musí sedieť odizolovaný relatívne skoro predtým, ako lezie. Zvonku väčšinou počuje iba výkriky radosti, že superi pekujú, takže vlastne vôbec nevie, čo sa lezie, čo sa nelezie, či potrebuje ísť všetky 4 bodre, alebo mu stačí vlastne iba jeden, takže je tam naozaj s poriadnými nejami, takže treba to veľmi pristať. Samo za sebou, áno, ale pozrieme sa tú drámu na stene, k tomu sa ešte vrátime. A huge thriller on the wall, the last 20 seconds. There we go, Hungary. Nimrod Sebastian Tisnady. Jeho posledný boulder tejto kvalifikačky. Ešte ukazoval, že je a slovenský reprezentant teraz aktuálne teda so zaknihovanými zónami, takže v podstate ako každú stenu do istej miery prekonal a na každej bodoval minimálne, takže to je úplne super skúsenosť, keďže Sebo je ešte mladý. Mladý lezec a patrí medzi tých maturantov, maturitný ročník, tak ako Maťka Buršíková, tak aj Sebo sú maturanti, tak vidíte, do toho celého ešte kolotoča maturít zvládajú aj takto celkom v pohode európsky pohár, Litovsko Mikuláši. No a Robo Ľudý, ten zaknihoval top, čo je skvelé, na jednej stene, na druhej, čo sme práve videli, to bola zóna, a ešte niekde uvidíme, ale pozor, top. Tak to bol Bojan Kirov. Tomaso, čau, ahoj. Opäť rád vidím, že si sa takto tu nám k nám pridal. Teda gratulujem ešte raz, perfektný výkon Maťkin, to tretie postupové miesto do prvej osmičky, veľmi elegantné. Pomerne oblepená, ubytovanie sa dokopy. Tie steny sú nastavené náročne. To, čo sme sa bavili včera, tak naozaj je pravdou, že to semifinále je obrovské sito, z tých 24 len 8. Tak vyššie. Úplne inak, to je naozaj nastavené viacej ako show, dá sa trošku
zjemní ten setting kvôli tomu. Dá. Ajde, A Bojane, bude teda ajde. vidieť, a to musím Áno, to má sú áno. 4, teda steny postavené v rámci semifinále, ale v rámci Predfinále. A teraz sa ide podobným štýlom, ako sa išlo v kvalifikácii, to znamená, že závodník zavedol na dve skupiny, tuto ide pekne vo vláčiku a v jednej skupine, to znamená, že pretekár začne na bouldering lezy a potom ide, dúfajme, oddychovať a ďalšie nejaké 2 hodinky pred. 1, 2, to sú 2 ďalší, tretí, štvrtý, poďte, výborné, raz, 2, 3, 4, 5, 6, ešte 2 by to chcelo. Super. 7. Are, Bojane! Dobre. Postupne sa predstavíme. Postupne sa... Uvidíme, koľko povyhrávaš. Tak poďte sa postaviť vedľa seba. Pali, ty začneš sem na úvod. Ty budeš tu. Hani, Super si. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To znamená ešte jeden raz. Včera, ak ste tu boli, mohli ste to vidieť. Ideme si zahrať kameň, papier, nožnice. Rýchle majstrovstvá sveta. Áno, ale v rýchlej súťaži kameň, papier, nožnice. Ajde, bori sa! Na max! Takže budeme 4 oproti 4. Borba! Oproti sebe. Hani, ty poď sem do stredu, takto. Pali, ty poď sem vedľa. Samčov, poď sem, prosím ťa. Easy. Nie je úplne komplikované. Skúsime tréningové kolo, ruky hore. Áno. Super. A vráti proti sebe, takto, ako stojíte. Áno. Hej, tréningové kolo, všetci. Áno. To bol tréning. Odteraz vypadávame. Áno, už sa vypadáva. Takže pozor. Ideme na to, ruky hore. A ešte, z toho miesta. Are, Bojane! Ajde, Bojane. Štvrté miesto má svojho víťaza, tretie miesto. Dražbe! Wow! Ajde, Druhé miesto, Bojane! krásna taštička. Ninka. Tretie miesto, teda Ninka, druhé miesto, nech sa páči. A pre víťaza máme darčekový poukaz do lezeckého centra Lozila Climbing Gym. Pali, môžeš trénovať do tuha, gratulujem. Ukážte ceny, zakývajte všetkým rodičom, starým rodičom, prastarým rodičom, prastarým aj kamošom, môžeš tam čakívať. Dražbe! Dobre, ďakujem. A to pre všetkých Áno. Mikulášanov, ktorí ste z blízka aj zďaleka, je perfektné miesto na lezenie. No vďaka Lozile, ale takisto aj slovenskému horolezeckému spolku James. Super. Hlavným organizátorom Európskeho pohára pod záštitou World Climbing. Super. A s podporou mesta Liptovský. Ajde, Bože. Môže udiať nádherný Európsky pohár. Bravo! ATK! Táto veľká stena môže... A dostať sa iba do zóny, alebo musia to topovať, čiže snažia sa naozaj do každého bouldera dať Are, super si! a v podstate keď im niečo nevíde na jednom boulderi, tak je veľmi dôležité v podstate dostať sa naspäť a sústrediť sa na ďalší boulder a nechať za sebou ten neúspech, aj keď to možno objektívne vôbec neúspech nemusel byť. Super si! My ako diváci máme možnosť sledovať Aj super. ten scoreboard, to znamená, že tie Are, Bojane. priebežné výsledky, ktoré sa nám zobrazujú Super. na ledstene, určite budú radi za každú podporu. A okrem toho, že pozeráme na hlavnú stenu, teda na túto veľkú európsku stenu, The Great European Wall, ako to voláme, a hodíte hashtag, ktorý tam máme, EC Boulder 2026 a budete zaradení do súťaže. Máme špeciálne výhry od Mestského múzea Janka Krála a pre víťazov, ktorých vyžrebujeme až k záveru dňa. Ak by sa vám nepodarilo prísť, vôbec nevadí, my si vás nájdeme. Ale teda bude super, keď tu budeme spolu a budeme môcť priamo naživo odovzdať tie ceny. Takže skenujte QR code, scan the QR code, there will be few questions, take a selfie, use hashtag ECBoulder2026 and the awards will be awarded later in the evening. So just stay tuned, stay here and keep on enjoying this beautiful European Bouldering Cup. Užívajme si teda Európsky boulderingový pohár aj formou takéto súťaže. Are, Bojane! Dve ľahké otázočky a takisto aj od lezeckého centra Lozila, kde si potom môžete zase behnúť zaliesť už kľudne aj zajtra a počas budúceho týždňa a vyskúšať si, čo ste sa tu naučili, takéto teoretické zručnosti. Super. Pomáha aj sledovanie ostatných lescov, pomáha napríklad tým mladým tvojim zverencom, že sledujú takýchto borcov, pomáha aj im také sledovanie v tom, že sa zlepšujú.
Určite áno, jednak z takého toho motivačného hľadiska, že